Cestujúci vlakom na trati Čadca-Makov sa sťažujú na grafikon spojov. Niekedy musia prestúpiť, inokedy nie. Problémy s krátkými prestupmi majú najmä seniori a matky s deťmi. Na problémové spoje nás upozornila diváčka. Na trase Čadca-Makov denne prejde okolo 700 cestujúcich. Niektoré spoje sú priame, iné sú však prestupné. Ak si nevšimnete, kde je písaný vlak, že ide priamo Čadca-Makov a treba v Turzovke prestúpiť, máte smolu, môžete sa viesť z Piatky do Čadce. A už sa mi stalo, že bolo napísané smer Čadca-Makov, ale v Turzovke bolo treba prestúpiť. Železničná spoločnosť Slovensko argumentuje, že prestupné spoje premávajú len v dopravných špičkách. Na jednokoľajnej trati sa vlaky musia navzájom vyhnúť, čo je možné len v stanici Turzovka. V Turzovke je však zastarané zabezpečovacie zariadenie stanice, ktoré predĺžuje čas potrebný na tento úkon. Cestujúcich trápi aj krátky čas medzi prestupmi. Je to dosť málo. Alebo keď sa už usadíte a znova obliekať, vystupovať musíte pomaly, aj zvlášť starší ľudia, až nespadnete. Je to obťažujúce, pokiaľ je človek trošku menej hybný, mobilný, máte nákup. Problémom pri prestupovaní v Turzovke môžu byť aj meškania. Vlak, ktorý mal odísť 11:32, tu stále nie je. Žilinský samosprávny kraj žiada železnice o opravu železničného úseku Turzovka. Cestujúci by tak už nemuseli prestupovať. Železnice však s takouto investíciou na teraz nerátajú. Žiadame zahustenie intervalu, aby tá železničná doprava prebrala na seba tú nosnú časť minimálne po Turzovku na polhodinový interval. V investičnom pláne železníc Slovenskej republiky sa nenachádza žiadna stavba, ktorá by riešila rekonštrukciu železničnej trate Čadca-Turzovka-Žilina. Železnice už v čase dopravných špičiek zahustili napríklad spoje na železničnom úseku Čadca-Žilina a Čadca-Skalité. Kedy sa to podarí aj na trase Čadca-Makov, zostáva na teraz otázne. Martin Do, RTVS.